V roku 2015 sa spoločenský život mesta Holíč začal písať významnými udalosťami už 3. januára. V tento deň prišiel na svet prvý novorodenec nášho mesta, David Rúsek. Slavnostné privítanie do života sa už tradične aj za účasti primátora uskutočnilo v obradnej sieni mestského úradu 21. januára. 16. januára sa na pôde mesta Holíč uskutočnilo novoročné stretnutie s predstaviteľmi školstva. Už po tretíkrát na tomto podujatí privítal primátor so svojím zástupcom a prednoskou mestského úradu riaditeľov holíčskych základných a stredných škôl, materskej školy i CVČ. Vyjadril vďaku za doterajšie aktivity i spoluprácu s mestom a zaželal im veľa nadšenia i energie pri výkone ich náročného povolania. 27. a 28. januára prežívali svoj veľký deň holíčske deti najstaršieho predškolského veku. Poprvýkrát prešli bránami svojej budúcej školy a okúsili atmosféru školského prostredia na slávnostnom zápise do prvého ročníka. Na základných školách na Bernolákovej a Školskej zapísali spolu rekordných 134 detí, čo je o 9 viac ako v predošlom roku. 7. februára sa uskutočnilo referendum o ochrane rodiny, ktoré iniciovala Aliancia za ochranu rodiny. Keďže účasť na ňom nepresiahla potrebných 50%, stalo sa neplatným. Na tomto už 8. všeľudovom hlasovaní v histórii samostatného Slovenska sa zúčastnilo iba necelých 21,5% oprávnených občanov. V Holíči bola z tohto pohľadu účasť podpriemerná, dosiahla iba 14%. 19. februára sa v priestoroch Zámockej vinárne uskutočnilo slávnostné stretnutie osobností holíčskeho športu. Mesto tak opäť vyjadrilo verejné poďakovanie vybraným športovcom za ich dlhodobú a aktívnu činnosť, ako aj za mimoriadne športové výsledky, ktoré dosiahli v uplynulom roku. Za dosiahnuté výkony boli na návrh športových klubov a škôl udelené ocenenia 13 jednotlivcom a jednému kolektívu. Pamätnou plaketou bola ocenená trojica organizátorov bežeckých pretekov o veľkú cenu mesta Holíč, ktoré sa konali v rámci seriálu Cyrilometodský maratón 2014. 13. februára sa v priestoroch Zámockej vinárne uskutočnilo slávnostné vyhodnotenie medzinárodných majstrovstiev motocyklov Vintage 2014. Ocenenia si prevzali traja najúspešnejší jazdci v 8 kategóriách a zvláštne ocenenie aj prezident žury Luigi Favarato. Za podporu motošportu a spoluprácu pri organizovaní 7. ročníka Holíčskeho zámockého okruhu boli ocenení primátor Zdenko Čambal, ako aj hlavný usporiadateľ pretekov Peter Baláš. Pamätné plakety za spoluprácu boli udelené predstaviteľom klubu historických vozidiel, motocyklového klubu FireRider a základnej organizácii Modelári Holíč. Mestské zastupiteľstvo na rokovaní 17. februára schválilo záverečný účet mesta Holíč za rok 2014. Výsledok hospodárenia je prebytok vo výške 403 665 eur. V rámci zasadania sa uskutočnila voľba členov komisií mestského zastupiteľstva. V tajnom hlasovaní boli zvolení tí, ktorí získali najvyšší počet hlasov. Navrhovaní členovia boli z radou poslancov, politických strán, spoločenských a iných organizácií, ako aj nominanti, ktorých navrhli občania. Futbalový tím staršej prípravky Iskry Holíč sa aj v minulom roku zapojil do súťaže Hodonínskej okresnej halovej ligy. V poradí 6. kolo skupinovej fázy sa hralo 21. februára v športovej hale na Kolárovej ulici v Holíči. Domáca Iskra pod vedením trénera Emila Štefanoviča obsadila 3. miesto a zabezpečila si účasť v záverečnom finále v Hodoníne. Pre svoju činnosť a aktivity aj v minulom roku získali dotácie od mesta Holíč niektoré športové, kultúrne a spoločenské organizácie a záujmové združenia. Slávnostné podujatie spojené s odovzdávaním zmluv sa uskutočnilo 12. marca v priestoroch Zámockej vinárne.
Finančnú podporu v celkovom objeme 52 370 eur získalo 30 subjektov, ktorým bola dotácia pridelená v zmysle príslušného VZN po schválení poslancami mestského zastupiteľstva. Finančný príspevok z reprezentačného fondu primátora mesta dostali pre svoje aktivity miestny spolok Slovenského Červeného kríža i úspešný atlét Matúš Bubeník. 5. marca uplynulo 100 rokov od narodenia významného holíckeho rodáka Jána Bóra. Pri tejto príležitosti sa 20. marca v Mestskom múzeu a galérii uskutočnilo spomienkové podujatie. Mestská knižnica Holíč v spolupráci s Maticou Slovenskou na ňom privítali vyše 20 návštevníkov, predstaviteľov kultúrnych inštitúcií, holíckych žiakov i učiteľov a ďalších z radov verejnosti. Jednými z hostí boli aj rodiny príslušníci Jána Bóra, súrodenci Ján a Jela Petrových. Slávnostnou vernisážou 26. marca bola v Mestskom múzeu a galérii otvorená výstava Jozefa Chrenu nazvaná Maľby. Člen holíckeho klubu amatérskych výtvarníkov Genesis predstavil výber vlastnej tvorby z obdobia ostatných 10 rokov. Kolekciu vyše 70 obrazov mohli návštevníci obdivovať až do 30. apríla. 50 rokov od svojho založenia si v minulom roku pripomenula Základná umelecká škola v Holíči. Na oslave okrúhleho výročia 17. apríla v priestoroch Zámockej vinárne sa zišli súčasní i bývalí učitelia i nepedagogickí zamestnanci, predstavitelia mesta i školských inštitúcií. Za dlhoročnú a obetavú prácu boli udelené ocenenia 6 pedagógom, prvému riaditeľovi vtedajšej ľudovej školy umenia Františkovi Plhalovi a 5 jeho kolegyňam. Za podporu, pomoc i spoluprácu riaditeľ školy Peter Kovárik odovzdal ocenenie primátorovi Zdenkovi Čambalovi. 13. apríla sa začala dlho očakávaná rekonštrukcia objektu tzv. Tabačiarne na Kongresové centrum. Mesto Holíč tak urobilo ďalší krok k realizácii svojho zámeru na postupnú obnovu národnej kultúrnej pamiatky Holíckeho zámku. Rekonštrukcia si vyžiada náklady vo výške 2 milióny 449 176 eur. Financované sú z prostriedkov Európskej únie. V objekte by malo vzniknúť kultúrne centrum s kapacitou 250 až 300 ľudí s príslušným zázemím. 17. a 18. apríla sa športová hala na Kolárovej ulici stala dejiskom záverečných súbojov extraligy v stolnom tenise. Holíč a Vidrany ako víťazi semifinálových zápasov postúpili do finále. Holícky tím, oslabený o zraneného Martina Hanáka, podľahol zdatnému súperovi 3-6 a obsadil celkovú druhú priečku. Majstrom Slovenska v stolnom tenise mužských družstiev sa tak poprvýkrát stali Vidrany. A mužstvo Holíča pod vedením Ladislava Mádela potešilo aspoň ocenenie, ktoré si prezident Stavoimpexu Jan Skala prevzal pre najlepší celok základnej časti extraligy. V Holíckom dome kultúry sa 25. apríla konalo 10. kolo oblastnej ligy mládeže a mužov a súčasne aj oblastná liga talentovanej mládeže v boxe. Vďaka box klubu Holíč, členom domáceho Fireideru a predstaviteľom mesta sa po viac ako polstoročí vrátila do Holíča súťaž v boxe. Veľký potlesk si za svoj bojovný výkon a víťazstvo vyslúžil aj domáci boxer v kategórii žiakov Kristián Nový, ale i traja ďalší holícki borci v drese mistrína. V minulom roku prebehlo už 8. kolo súťaže nazvanej Holícka ekotrieda. Na slávnostnom vyhodnotení pri príležitosti Dňa Zeme bolo ocenených 5 najaktívnejších kolektívov. Prvé miesto a titul Holícka ekotrieda roka 2014-2015 získali deti z materskej školy Lúčky z triedy Ružová kvetinka, ktorí nazbierali 425 kg tetrapaku. Víťazný kolektív i ďalšie 4 ocenené triedy si odnesli finančné odmeny. 25. apríla sa odohralo posledné kolo minuloročnej súťaže druhej ligy v basketbale mužov.
Holíčania privítali na palubovke športovej haly na Kolárovej ulici vedúci tím BK Levice B. Podporovaní fanúšikmi za vydatnej asistencie trénera Ľubomíra Marenčíka i šéfa basketbalového klubu Petra Suchovského domáci zaslúženie vyhrali 84-76. MŠK BO Holíč obsadil konečné 5. miesto. Z 18 zápasov 9-krát bodoval naplno a stal sa tímom s tretím najvyšším počtom vsietených košov. 9. mája zorganizovali členovia miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu Holíč prvé súťažné podujatie v začínajúcej sezóne. Rybársky vyznávači a priaznivci rybolovu sa zišli na otváracích rybárskych pretekoch na štrkoviskách v Adamove. Chuť za súťažici prilákala okolo 400 dospelých i detských účastníkov z okolitého i vzdialenejšieho regiónu. Po 6-hodinovom súťažení organizátori vyhlásili a odovzdali ocenenia najúspešnejším v 4 hodnotených kategóriách. 16. mája sa v amfiteátri Domu kultúry zišli milovníci ľudových tradícií na 5. ročníku holíckych folklórnych slávností. Úlohy organizátora sa opäť zhostili členovia domáceho súboru Valša pod vedením Anny Polákovej a Nadeždy Vachovej. V programe sa okrem Valše predstavili folklórne súbory Závodzan, Velička z Veľkej nad Veličkou, Slza z Borského Mikuláša, Mužáci z Prietržky, z Bratislavy súbor z Pevule a tiež jeden z našich najznámejších folklórnych súborov Dopravár. Priestory zámockej vinárne sa 29. mája stali dejskom celoštátnej konferencie pod názvom Výchova a vzdelávanie, na ktorej sa zišli zástupkyne okresných i krajských organizácií Únie žien Slovenska. V jednotlivých príspevkoch prednášajúci okrem iného priblížili nové smery vo výchove a vzdelávaní, v súvislosti s témou rodiny otvorili diskusiu k problémom dnešnej doby a venovali sa aj otázke vzdelávania detí zo sociálne znevýhodneného prostredia a integrácii žiakov v základných školách. Pod názvom Western City Show sa 6. júna na lúke pri Zámockom rybníku uskutočnilo podujatie plné zábavy, hier a súťaženia. Popoludne s atrakciami v štýle westernu venovalo mesto Holíč domácim deťom ako darček k ich sviatku. Návštevníci mohli okrem iného sledovať atraktívne predstavenia sprevádzané streľbou z koltov a pušiek, ukážky výcviku koní či jazdeckú show s ohňovými efektmi. O spríjemnenie podujatia sa postarali vystúpenia legendy českej folkovej a country hudby Rangers Plavci a rapera Rytmusa. Program vyvrcholil ohňostrojom s hudobným sprievodom a nočnou diskopárty. 12. júna patrili priestory obradnej siene Mestského úradu v Holíči významnej spoločenskej udalosti. Práve v deň, keď pred polstoročím spečatili manželský sľub spoločným áno, si 50. výročie sobáša pripomenuli manželia Kvetoslava a Milan Jašovci. Zlatú svadbu oslávili spoločne so svojimi najbližšími za účasti primátora Zdenka Čambala, ktorý oslávencom zaželal všetko najlepšie do ďalších rokov ich spoločného života. V sobotu 20. júna letisko v Holíči doslova praskalo vo švíkoch. Takmer 10 000 domácich i návštevníkov spoza rieky Moravy sem prilákal koncert slovenskej hudobnej legendy Elán. Pricestoval v plnej zostave so zakladajúcimi členmi Jožom Rážom, Pašom Patejdlom i neskorším členom Jánom Balážom. V programe Elán Best of Volume 2 zazneli viaceré hity z vyše 500 skladieb, ktoré skupina počas doterajšieho takmer 50-ročného účinkovania vydala. 15. výročie svojho pôsobenia si v minulom roku pripomenula spoločnosť Eisman Automotive Slovensko. Pri tejto príležitosti sa 27. júna v areáli holíckej prevádzky konal Deň otvorených dverí. Pre návštevníkov bola pripravená prehliadka časti výrobného závodu, ale aj kultúrno-zábavný program pre záujemcov všetkých vekových skupín. Ako okrem iného povedal v podvečernom slávnostnom príhovore riaditeľ jubilúcej spoločnosti Klaus Beš, Eisman Automotive Slovensko patrí k najstabilnejším a s počtom okolo 1300 zamestnancov
aj k najväčším zamestnávateľom v Holíči.